Za kvalitu sa platí všade. A nielen na tom Slovensku. A ešte som zabudla povedať, že máme krásne kufríky do auta od teba. Ja aj boxíky, no. Boxiky, no. Tam je všetko schované. Tu je v rozloženom stave, takzvané. Tam mám sviečky, zapalovače, Mohol by som ho aj poskladať možno. utierky, Dčku, keď idem na hokej, že tam mám Dku pod zadok. Všetko. A to je super, keď otvorím kufor a poriadok. A v kufríku je všetko. Mňa kedy zoberieš na hokej? Môžeme ísť aj teraz, už začal. Už začal? No, tak to už asi nestihneme dneska. Na budúce možno. Dôležité je, že Žilina vyhráva. To nehovor nahlas pre Boha, lebo zase sa tu zvrhne vlna komentárov Žilina! od Košíc cez Žilina! Bratislavu, Poprad, Prešova, neviem čo všetko. Heja, Žilina. Toto bude ako huk. No, no, no! Hell no! No! A ja mám dva také veľké, ale Hej, to je menší. aj vpredu mám, aj za spolujazdcami mám koberčeky, aj v kufri mám, aj tieto boxiky tam mám dva. Najskôr som si myslela, že mi to tam bude zavádzať, lebo častokrát vozím do predajní výrobky, ale je to super, lebo všetko mám v tom spratané a dám tam takto výrobky. A v kufríkoch sú veci, ktoré potrebujem mať v aute. Ja neviem, dážnik, šálik, nejaká sladkosť, niečo, no. Z každorožku trošku. Unak ho máme. Chlapca ušatého. Joj, ty keď budeš mať deti, tak tam budeš mať Ježiš, pampersky. nahračky.